Príjemné popoludne prajem. Galami dievčanky vám pekne. Neviem, čo sa aj televízie budeme. Úplne sme od celého srdca všetkých vítam. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal v Dome Levický v mene predsedníctva členstva Združenia Levický, občianskeho združenia v Leviciach, a troška, aby som vás na úvod oboznámil s týmto prostredím. Tento dom už niečo videl. Keď si všimnete tento plagát, presne pred 100 rokmi Spolok Levický, náš ideový predchodca, usporiadal vo veľkej sále našej radnice Levickej veľkú slávnosť, čím sa oficiálne otvorila činnosť Spolku Levický. Hlavnou témou bola kultúra, samozrejme, ale aj spoločenský život. Každé 2 týždne v piatok usporiadali veľmi pekné večere. A my po 100 rokoch sa snažíme, aby táto tradícia pokračovala. Veľa ľudí sa ma pýta, Levický, kto to je? Kto to bol? Keď sa troška pozriete vyššie, portrét Ďuru Levický vidíme. Dá sa povedať, že bol vlastne takým priekopníkom literárnej moderny v 19. storočí, ale v 1855. Žil veľmi krátko, len 34 rokov, ale pôsobil v Leviciach, veľmi mal rád toto mesto. Na náhrobnom kameni má napísané len vlastne 3 slovíčka. Svet je len nálada. Ja si myslím, že je to dosť sledujúce. V tomto duchu ja vám prajem, aby tá nálada aj teraz bola skvelá, vynikajúca, aby sme sa tu cítili veľmi dobre. Ja veľmi pekne ďakujem úvodný tanec TŠK Unilever. Slávnostne, oficiálne otváram miestne Levický módnu prehliadku. Nechcem tu ten druhý názov anglicky hovoriť. A keď nakoľko je to nejakej show, ja by som poprosil prvú modelku, aby ku nám prišla, ktorá je zároveň moderátorka Vicky Ráková. Veľký potlesk, prosím. Szép jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Engedjék meg nekem is, hogy nagy szeretettel üdvözöljem Önöket itt ma este. Az első, a Lévai Levický Társulás által szervezett, igazán ígéretes estéjén a Levický House Fashion Hair and Makeup Show divat, frizura és smink bemutató estjén. Ahogy már az est megnevezése is elárulja, bizonyára egy nagyon szép estében lesz részünk, hisz felvonulnak Léva és környéke legszebb hölgyei, urai. Bemutatkozik Önöknek néhány divatház is, akik ruháit a manökenek ma este viselni fogják. De erről majd bővebben a bemutató alatt fogok beszámolni. Önöknek ma este igazán nem lesz semmi más dolgok, csak annyi, hogy gyönyörködjenek, és főleg ismerkedjenek, mint ahogy azt kedves Virtud már elmondta. Úgyhogy kívánok Önöknek nagyon szép estét! Módnu show otvorili tanečníci z tanečného športového klubu Unilev pod vedením pani doktorky Lenky Kluchovej. Tancovali víťaznú so zlatým pohárom ocenenú choreografiu zo Showtime a z majstrovstiev Európy vo výrazových tancoch z Budapešti s názvom Kubanské kvety. Tanec nacvičila pani inžinierka Iveta Moravská, hlavná trénerka klubu Unilev. Veľký potlesky. Dobrý večer, prajem, milé dámy, milí páni. Ďakujem veľmi krásne pánovi Virtovi za krásne uvítanie a za pozvanie. Je mi naozaj veľkou cťou, že som dostala takú krásnu úlohu a že vás môžem dnes večer sprevádzať ja.
Krásny večer a dovolte mi, aby som vás aj ja srdečne privítala na dnešnom ozaj veľkolepom podujatí názvom Revický House Fashion, Hair and Makeup Show, ktorú pre vás pripravilo Združenie Revický z Levíc. To, ako vznikol tento nápad, koho bol tento nápad a čo je cieľom dnešného večera, vám už pán Eugen Birth porozprával. A ja ešte mám takú krásnu úlohu, že môžem privítať našich veľmi čestných hostí. Upozorňujem, že je ich naozaj veľa. Dúfam, že nevynechám nikoho. Pozdravujeme aj takto na diaľku pána primátora mesta Levíc, pána inžiniera Štefana Mišáka, ktorý má dnes 60. narodeniny, kvôli čomu ani nemohol prísť, lebo oslavuje v rodinnom okruhu, ale blahoželáme mu. Vítam tu aj pána starostu obce Obec Kalná nad Hronom, pána inžiniera Ladislava Éna. On je naozaj veľkým podporovateľom Združenia Revický, takže mu ďakujeme. Vítame aj pani doktorku Martu Mančíkovú. Ja som povedala, že oni používajú naozaj veľmi kvalitné výrobky od produkty Kavicky, ktoré sú produkty z Hevízu a sú naozaj veľmi kvalitné. Taktiež by som rada privítala aj pána Nemčeka, ktorý zabezpečil prepravu celého podujatia a aj mňa on doniesol z Komárna sem. Pozdravujeme pani redaktorku Milotu Spíšiakovú. Dobrý večer, pani. S pánom fotoreportérom Andrejom Budajím. Taktiež vítame pani Aniku Botu, úžasnú fotoreportérku z AB Studio. A pána fotoreportéra z Levíc, pána Lajoša Mejsára.